Musk dostal košom valentínske pohľadnice, v Paríži striedanie biznismenov za influencerky, AI baby, AI. Alibaba hlási comeback, aktivisti opäť uradujú. Coca-Cola škrtí Pepsi a GTA 6 sa blíži. Sponzorom tohto podcastu je spoločnosť Itoro, moje meno je Patrik Lahuta a toto sú akcie na 10 až 15 minút. Ak ste čakali alebo možno aj dúfali, že tento týždeň sa vyhneme Muskovi alebo Trumpovi, ste na omyle. Verte, že my by sme aj radi dali priestor iným, ale keď oni nám veľmi na výber nedávajú. Valentínsky týždeň zobral najbohatší muž sveta po svojom a zaľúbenú pohľadnicu s tučným šekom poslal Samovi Altmanovi, šéfovi OpenAI. Šek, pod ktorým je podpísaných viacero investorov, znie na $100 miliárd, čo by bola tretia najväčšia akvizícia v histórii. Viete ale, ako to v komplikovaných vzťahoch býva, hádky, odkazy, napätie. Altman aj Musk patrili medzi spoluzakladateľov OpenAI, ale v roku 2018 sa ich cesty rozišli, keď Elon treskol dvermi a z podniku odišiel. Vybúril sa, ale potom to prišlo. Nostalgia a keď sa dostavil úspech v podobe chatu GPT, tak aj žiarlivosť. Prišli mediálne útoky, kritika či dokonca súdna žaloba. Altman zdá sa tak zlú pamäť nemá a jeho odpoveď bola, uznávame, dosť originálna. Prostredníctvom Twitteru, X, mu odkázal, že ponuku síce nepríjma, ale že OpenAI je vraj ochotné kúpiť túto Elonovú sociálnu sieť. Vtipná je ale hlavne tá suma. Altman ponúkol Muskovi necelých $10 miliárd, hoci ten ju kúpil pred 3 rokmi za 44 miliard. Keďže Valentín je ale o zalúbencoch, aj Muskovi sa jeden milostný dopis ušiel. Dostal ho z trochu nečakanej adresy a síce od nášho pána premiéra Roberta Fica. Ten žiada, aby mu z postu Úradu pre efektivitu boli poskytnuté informácie o americkej zahraničnej pomoci na Slovensku za minulé roky. V nej bude pán premiér hľadať inšpiráciu, ktorou by mohol rozvíjať svoj fantasy príbeh o sprísahaní a štátnom prevrate na Slovensku. Ak by sa ho Musk rozhodol ignorovať, čo mimochodom úplne chápeme, tak ako vždy pán premiér nemusí smútiť. Môže si prečítať hrejivé slová z valentínskeho listu od Andreja Danka. Ten krásne ukázal, ako funguje naša koalícia, že vlastne s konsolidáciou nikto nesúhlasí. Zákony sú na houby, že náš premiér s nikým nekomunikuje, ale aj tak mu prisahá vernosť v dobrom aj v zlom. V liste už chýbalo jediné, boskávam vás všade. Pochybujeme však, že Elon Musk, riaditeľ Tesly, SpaceX, Twitteru, The Boring Company, Neuralinku, XAI a Amerického úradu pre efektivitu sa bude chcieť zaoberať konšpiračným teóriám z maličkej krajiny v Strednej Európe. Na druhej strane, on vie prekvapiť, takže uvidíme. Mal by sa však skôr venovať tým svojim firmám, predovšetkým Tesle, ktorá bude podľa neho mať do pár rokov väčšiu hodnotu ako 5 ďalších najhodnotnejších spoločností sveta. Čísla tomu ale moc nenasvedčujú, akcie Tesly od začiatku roka stratili viac ako 6%. Musk síce investorom slúbil, že po poklese predaja sa dopyt v tomto roku obnoví, ale opak je pravdou. Ľudia na celom svete aj kvôli jeho politickej angažovanosti začínajú Tesla ukazovať prostredník. Ani s tou sľubovanou samoriadiacou technológiou to nie je až také wow. Musk pred časom s veľkou pompenznosťou oznámil, že v tomto roku spustí robotaxíky bez vodičov. Cítite ten nádych budúcnosti? Future is here. No, možno ak žijete na Slovensku. V Los Angeles, San Francisku a vo Phoenixe ani veľmi nie. V týchto mestách už Waymo, sesterský podnik Google, už niekoľko rokov prevádzkuje robotaxi službu. Nejde pritom o žiaden úlet, ale o reálny biznis, keďže týždenne vykoná viac ako 150 000 jazd. Startup je ocenený na $45 miliard. Veľa alebo málo? Za nás je to dosť, ale v porovnaní so 400 miliardami, ktoré si na hodnote pripísala Tesla po tom, čo Musk oznámil svoje robotaxíky, je to celkom v pohode. Proste je to skvelý marketér. Do svojej reklamnej brožúrky o robotaxíkoch samozrejme Waymo a ďalšiu konkurenciu nespomenul. Ani taký Uber, ktorý práve s Waymom priniesli službu do Texasu, ani konkurenta Uberu Lyft, ktorý z Mobileye začne jazdiť v Dallase. Rozhodne brožúrka neobsahovala informácie o čínskom BYDčku, ktoré už prekonáva Teslu v počte predaných vozidiel a teraz plánuje do svojej technológie autonómneho riadenia začleniť úspešný model umelej inteligencie DeepSeek. To si už ale niektorí investori všimli, čo postalo akcie Tesly nižšie o 6%. Nejdeme tu ale robiť reklamu robotaxíkom, lebo na Slovensku nevieme dostávať diaľnicu, nie je to snívať o autách bez vodičov. Ak vás ale táto téma zaujíma, detaľnejšie sme sa aj venovali v časti číslo 29.
Hoci v posledných rokoch dominovali akciovému trhu americké firmy, predovšetkým Big Tech, tento rok chutí trošku inak. Index S&P 500 je od začiatku roka vyššie o 4% a technologický Nasdaq iba o 3%. Trápia sa aj technologickí giganti, ako sme spomínali, Tesla odpísala 6%, Nvidia 2% a Microsoft, Google a Apple od 2 do 3%. V pluse je Amazon s takmer 5% a vlastnú ligu si ide Meta, ktorej akcie vzrastli už 19 obchodných dní, čo je medzi touto veľkolepou sedmičkou historický rekord. Pozitívny vietor tento rok fúka z iných regiónov, konkrétne z Latinskej Ameriky, Číny, ale aj Európy. V tomto týždni opäť prepisovali historické maxima ako paneurópsky Stoxx Europe 600, tak nemecký DAX 40, ktorý prvýkrát prekročil hranicu 22 000 bodov. DAX nadväzuje na úspešný minulý rok, keď si po 19% pripísal v tomto roku už 13%, čo je mimochodom štvornásobne viac ako S&P 500. Prekonáva ho aj Stoxx Europe 600 s výnosom 8% a britský FTSE so 6%. To všetko aj napriek tomu, že európska ekonomika čelí slabému hospodárskemu rastu a visí nad ňou hrozba globálnej obchodnej vojny. Nemecká ekonomika by dokonca mala klesnúť tretí rok v rade, čo sa ešte nikdy nestalo. Investorov však teší znižovanie úrokových sadzieb na rozdiel od USA, lacnejšie ocenenie akcií, ale aj sľubované reformy na podporu slimačieho rastu. Jedným z nich má byť podpora technologického sektora. V Paríži vystriedali tento týždeň influencerky a modelky kockáči v spotených tričkách s divným výzorom v tvári a teda ešte na špele. V hlavnom meste mody sa totiž konal AI Summit a zatiaľ čo náš prezident tam šiel niekomu držať tašku, taký francúzsky prezident naháňal investície. Voč kráči, ptáte se? Po nástupe umelej inteligencie sa spustila obohraná formulka. Amerika inovuje, Čína kopíruje a Európska únia reguluje. Alebo ešte jedna taká, že keď hrá Amerika s Čínou zápas, Európa je rozhodcom. Smutná to vizitka pre starý kontinent. Zatiaľ čo v dvoch najväčších ekonomikách sa predháňajú, kto bude líder v umelej inteligencii, Európska únia tak nejak klasicky sedí na striedačke. Čo teda spravila ako prvé? No, samozrejme začala budovať morálny rámec a pravidlá. Ako by ale náš pán premiér povedal, a čo vám drbe? Nejaký Trump a Xi Jinping majú nejaké pravidlá a rámce, vieme kde. Zdá sa, že si to už všimli ale aj naši politici. Ešte deň pred zahájením summitu francúzsky prezident Macron oznámil, že Francúzsko investuje v najbližších rokoch do umelej inteligencie viac ako 100 miliard eur. Investorom z celého sveta pritom odkázal Plug Baby Plug. Ide o reakciu na Trumpové heslo Drill Baby Drill. Zatiaľ čo Trump teraz plánuje vrtať ropu, Európa má dostatok čistých energií a stačí sa iba pripojiť. Môže sa to zdať ako kravina, ale nie tak úplne. Veľké svetové firmy majú environmentálne záväzky a preto hľadajú obnoviteľné energie, ktoré by poháňali ich energeticky náročnú infraštruktúru. Na Macrona nadviazala aj šéfka Európskej komisie Ursula, keď ohlásila zvýšenie investície do AI na 200 miliard eur. Nie je to síce 500 miliardová investícia ako Stargate v prípade USA, ale môžu to byť prvé lastovičky. V úvode roka sa darí prekvapivo aj latinským trhom, keď akcie Kolumbie, Čile, Brazílie a Mexika si pripísali od 10 do 14%. Zaujímavo sa nám to konečne rozbieha aj v Číne, kde tamojší Hang Seng vzrástol už o 15% a jeho technologická verzia Hang Seng Tech až o 1/5. Vnímanie Číny v pretekoch umelej inteligencie bolo v mysliach investorov pozmenené po tom, čo bol vypustený do sveta model DeepSeek, ktorý má byť lacnejší, presnejší a energeticky efektívnejší. Tým bola dominancia USA v odvetví spochybnená a investorom prišla Čína opäť pochutí. V posledných rokoch sa investori totiž tamojším akciám kvôli vážnym ekonomickým problémom vyhýbali ako Twitteroví investori skutočnej analýze. Staronovým miláčikom sa opäť stáva Alibaba, keď si od začiatku roka pripísala už 50%, čo je najviac od roku 2022. K prekonaniu maxima z roku 2020 majú akcie ešte asi tak ďaleko ako sľuby o švajčiarskych dôchodkoch na Slovensku, ale obnovený apetít môže túto kľukatú cestu skrátiť. Alibaba sa pred rokmi stala symbolom šikany zo strany Pekingu proti domácim internetovým obrom a po postpandemickom prepade spotreby upadla do zabudnutia. Potom prišiel párny valec Temu so svojím superlacným tovarom a zatancoval si na hrobe Alibaby. Situácia je taká vážna, že mladšie ročníky možno už ani nevedia, čo je to AliExpress. Áno, až taký starý sme a chápeme, ak vám vybehne slzička pri spomienke na tieto časy. Alibaba ale vstáva zo záhrobia a ide strašiť všetkých tých investorov, ktorí na ňou zlomili palicu. Akcie spoločnosti sa dostali späť na radar finančných trhoch po prvých úspechoch v oblasti čoho iného ako umelej inteligencie.
V januári umelá inteligencia Qwen Max od Alibaby prekonala model LLM od Mety aj V3 od DeepSeeku. Najnovším úspechom je plánovaná integrácia AI od Alibaby do iPhoneov predávaných v Číne. No a kde je korisť, tam sú predátori. Jedným z najväčších je David Tepper, riaditeľ hedžového fondu Appaloosa Management. Ten od roku 1993 prináša svojim investorom ročne v priemere 25%, čo je len o trošičku menej ako The Most Legendary Warren Buffett. Tepper už v septembri odkázal, že kupuje všetko spojené s Čínou. Tým myslel lacné čínske akcie. To potvrdil aj najnovšími nákupmi vo svojom fonde, v ktorom zvýšil svoj podiel v troch najväčších čínskych online platformách Alibaba, Pinduoduo, čo je matka Temu a JD.com. Alibaba je vôbec jeho najväčším aktívom v portfóliu s takmer 5% podielom. Sľúbili sme vám Trumpa, tak tu ho máte. V tomto týždni zaviedol 25% clá na všetok dovoz otele a hliníka. Proti clám sa postavili v podstate všetci. Pochopenie pre clá nemá ani Ken Griffin, zakladateľ jednej z najúspešnejších investičných firiem na svete Citadel. Ten mimochodom nie je žiaden škrob, o čom svedčí, že za kostru Stegosaura zaplatil 45 miliónov. Čo to má spoločné s clami? Nič, len nám to prišlo zaujímavé. V každom prípade sú clá podľa Griffina obrovská chyba, pretože už len retorika, ktorú Donald Trump používa, sa vrýva do myslí riaditeľov firiem. To im znemožňuje plánovať, čo zas vytvára chaos a neistotu. Tento týždeň uradovali aj aktivistickí investori. Jedným z najúspešnejších je Bill Ackman, šéf Pershing Square Capital. Jeho najnovším krokom je kúpa 30 miliónov akcií Uberu v hodnote viac ako 2 miliard dolárov. Firme sa veľmi nedarilo, lebo investori sa obávali príchodu robotaxíkov. Však na čo sa budem viesť s ranžítom, keď môže auto šoferovať samo? Nikto nemá rád to trápne ticho v aute a nie ani šoféri nemajú radi tie opité smalltalky a otázky typu môžem šoférovať? Obavy sa trochu rozplynuli po tom, čo Uber ohlásil spoluprácu s Vajmom a veľké obavy z robotaxíkov si očividne nerobí ani Ackman. Ten sa označil za spokojného zákazníka spoločnosti a akcie kúpil, lebo sa mu jednoducho zdali lacné. Vyzdvihol i manažment na čele s človekom, ktorého meno by sme správne vysloviť asi nedokázali a preto sa o to ani nepokúsime. Aj tak by ste ho asi ani nepoznali. Tento človek však od roku 2017, keď sa posadil za volant Uberu, premenil startup na vysokoziskovú a rýchlo rastúcu spoločnosť. Ďalším známym aktivistom je Elliott Investment Management, ktorý získal podiel v British Petroleum alebo v skratke iba BP. Po Shell a Total Energies ide o tretiu najväčšiu ropnú spoločnosť v Európe. Výška investície je síce neznáma, no ako zareagovali akcie si asi viete predstaviť, plus 8%. Zatiaľ čo Ackman bol fanúšikom Uberu a chce sa na ňom zviesť nielen do roboty, ale aj finančne na jeho úspechu, Elliott obdivovateľom BP asi veľmi nebude. Spoločnosť za posledných 15 rokov narazila na sériu chýb. Najväčší prúser však nemá konkurenciu. Je ňou katastrofa Deepwater Horizon, je o tom dokonca natočený film s Markom Wahlbergom. Pustite si ho, je to fakt dobré. Podniku tiež veľmi nevyšiel odhad, že globálna spotreba ropy dosiahla vrchol v roku 2020 a svet sa rúti smerom k obnoviteľnej energii. O to vtipnejšie dnes znie Trumpovo heslo Drill baby drill, kde sa BP, ale aj ďalšie európske firmy vydali na cestu k zelenej energii, americkí ťažiari drillovali a drillovali. Výsledkom bolo, že americkí konkurenti sa obchodovali 2 až 3 krát drahšie. Shell aj Total Energies preto postupne menili svoj kurz späť ku klasickej ťažbe a zdá sa, že BP bude ich smer teraz nasledovať. Matička Zem sa za toto asi nepoďakuje, ale hlavne, že uspokojíme investorov. Rozmýšľali ste niekedy nad tým, koho výrobky kupujete v obchode? Možno ste nevedeli, ale v podstate všetky veľké značky sú v rukách 10 firiem. Áno, každá krajina má svoje horálky, ktoré už mimochodom tiež kúpila nadnárodná spoločnosť, či Tatranky a podobne, ale hovoríme však o značkách typu Milka, Pringles alebo Fanta, ktoré zoženiete ako v New Yorku, tak aj vočovej. Čo je to teraz za desiatku, ktoré prispievame do kapsy každým nákupom? Hovoríme o skupinách Nestlé, PepsiCo, Coca-Cola, Unilever, Danone, General Mills, Kellogg's, Mars, Associated British Foods a Mondelez. Spolu vlastnia stovky značiek a ich kombinované tržby dosahujú 600 miliard eur za rok. Známe budú najmä dividendovým investorom, pretože sú pre nich populárnou voľbou. V poslednom čase sa im ale veľmi nedarí, pretože kvôli inflácii máme trošku hlbšie do vrecka. V akej sú teda kondícii? Najlepšie je na tom stará dobrá Coca-Cola, ktorá neprichádza o zákazníkov aj napriek zdražovaniu. Ľudia si svoju kolu jednoducho kúpia, teda pokiaľ sa jedná o Coca-Colu a nie o Pepsi-Colu.
Modrá a za nás teda chutnejšia verzia Coly stráca zem pod nohami a podiel na trhu tiež. Vlastne nie iba podľa nás, ale aj chuťové testy viackrát ukázali, že ľuďom chutí viac Pepsi, ale je to ako pri Maskovi, ide o marketing baby. Coca-Cola ťaží zo svojej silnejšej značky a vyššie náklady presúva na zákazníkov, vďaka čomu tieto ťažké chvíle prežíva lepšie. Pepsi má momentálne nevýhodu aj v tom, že na rozdiel od Coca-Coly nepôsobí iba v nápojovom odvetví, ale vlastne aj nejaké tie čipsy alebo tortilky. O Lay's, Cheetos alebo Doritos ste už asi počuli. No a tým teraz časy moc neprajú. Za posledný rok teda akcie Pepsi odpísali 15%, zatiaľ čo Coca-Cola stúpla o 12%. Veľmi si nevyskakujú ani vo švajčiarskom Nestlé, ktoré vlastní napríklad Nesty, Nescafé, Nesquik, KitKat alebo minerálky San Peťo Pellegrino. Akcie podniku síce stúpli, ale pri 5-ročnom grafe je vývoj naďalej smutný, kde svieti červené číslo minus 22%. Čísla investorov v závere roka opäť nenadchli. Dopyt zostáva kvôli rekordne vysokým cenám kaká a kávy slabý, ale Nestlé sľubuje, že ďalší rok už bude o niečo lepší. Zdá sa, že aj tak málo investorom stačilo na rast o 6%. O rovnakých 6%, ale opačným smerom sa vydali akcie britskej Unilever, ktorá vlastní napríklad Hellmann's, Lipton, Dow, Axe, Rexona alebo zmrzliny Ben & Jerry's, Cornetto a Magnum. Práve zmrzlinársky biznis bude od firmy oddelený do samostatného podniku, ktorý zažije v tomto roku debut na burze. A dokonca nie na jednej, ale rovno na troch. Primárny úpis bude na amsterdamskej Euronext a sekundárny v Londýne a New Yorku. To je výborná správa, ak chcete investovať do zmrzliny v eurách, dolároch či librách. Odčlenenie biznisu so zmrzlinami je súčasťou reorganizácie firmy, ktorej cieľom je zamerať sa iba na najväčšie značky generujúce najväčšie časti príjmov. Uspokojiť investorov sa podarilo jednej z najväčších herných spoločností Take-Two Interactive. Firma na to využila osvedčený hmat v podobe vytiahnutia svojej najúspešnejšej frančízy GTA. 6. vydanie, ktoré má byť najväčšou hrou 10 ročia, má debutovať túto jeseň a má napomôcť k najlepšiemu roku v histórii spoločnosti. Firme by mala priniesť v príjmoch niekoľko miliard dolárov. Akcie reagovali na oznámenie rastom o 7%, čím vystúpili na nové maximum. Napriek veľkému úspechu franchise typu GTAčka, hlavným zdrojom úspechu herných firiem sú skôr mobilné hry. Ich vývoj je oveľa lacnejší a sú plné reklám, z ktorých majú vysoké príjmy. V minulom roku až 11 mobilných hier prekonalo miliardovú hranicu tržieb. Inak tomu nie je ani v prípade Take-Two, kde mobilné hry generujú až takmer tretinu príjmov.